číslom 69 Michal Šebeňa. Víťaz ľudového behu, ale za ním beží ďalší bežec so štartovým číslom 30 Milan Furár na mieste druhom. Máme tu aj ďalších bežcov, ktorí prichádzajú do cieľa so štartovým číslom 35 Matej Kojš a za ním so štartovým číslom 61 Boris Bátovský. Ďalší bežec so štartovým číslom 70 Adam Kovík.